Smiech, hudbu a veselé postavičky mohol stretnúť každý z vás v uliciach Bánoviec v sobotu 3. februára. Toto obdobie nie je len o plesoch, ale aj o veselých karnevaloch a maskovaných sprievodoch. A v našom meste sa už fašiangový sprievod stal peknou tradíciou, ktorú opäť zorganizovali členovia folklórneho súboru Drienovec a dobrovoľní hasiči. Oči, oči, čierne oči, čo mám s vami robiť? Tak dnes náš fašiangový sprievod začal o 10. hodine zo sídliska Dubnička. Sme spokojní, je síce menšia účasť, jak bývala, ale chceme tak ľudia sa aspoň troška pobaviť, zabaviť, my sa zabaviť, troška ten fašiang a to mesto trocha tak oživiť. Spoločný zraz si maske dali znovu na pôde základnej umeleckej školy Desidera Kardoša, odkiaľ vyrazili ulicami sídliska a následne sa presunuli až do centra mesta. Tu v Bánovciach nebol fašiangový sprievod a preto pred 9 rokmi sme sa rozhodli, že teda folklórny súbor Drienovec a dobrovoľní hasiči zorganizujeme takýto sprievod a je to vlastne také vyvrcholenie toho fašiangového obdobia, kedy už potom nastáva post. Našim fašiangovým sprievodom išli rôzne masky, mali sme tu či ovocie, hrozno, banán alebo krojovaných ľudí, bábätko, 2 bábätka sme sa stretli. Nejak sa nám to tento rok zdvojilo, dvoch vojakov, 2 vodníkov, po 2 razy, ani sa ľudia nedohovárali. Na jednom sa však všetci účastníci zhodli. Prišli si užiť veselý deň plný spevu, tanca a zábavy. Požehnali ste tento sprievod, idete... Áno, všetko je, jak má byť, na správnom mieste. Čaká nás pôst, obdobie, ako ho zvládneme? No, musíme sa hlavne postiť. Bása sa pochová a odtedy žiadna zábava až do Veľkej noci. Aká bola zabíjačka? Veľmi dobrá. Ponúknete sa? Jasné, ponúkate teda aj ostatných? Rádom. Začínam obdobie postu, nech sa ľudia pohostia a užijú si. Koho ste dnes vyliečili ako? Všetkých humorom a srandov a tým, že sem prišli a že sa všetci tešia. Ako je na mori? Výborne. Morskú chorobu nemáme, že Saminko? Pozdravte tu. Nehanbí sa. Zakývaj. A papa. Pusinku pošli, pusinku. Smúk. Je vodník či podvodník? Aj. Vodník hlavne. Podvodník nie. A nejakú dušičku ste tu našli? Všetky sú. Snežný muž, že vraj. A nie je vám tu teplo? Není. Dobre je. Koľko to trvalo nafúkať všetky tie bobule? A mne synovia s tým pomohli včera večer, ale začala som ju vyrábať o 21. včera večer, takže celkom krátko. A ste sa tu stretli 2 také masky? Áno, od hasičov dobrovoľných prišla týmejka tiež, takže sme sa odfotili spolu, tak sme 2 hrozné. Ahoj, ja sa chcem spýtať, banán, nie je ti tu v týchto našich krajinách zima? No trošku áno, lebo mám ventilátor a ten ventilátor ako si fučí chladný vzduch, nie zvuk. Nebojíš sa, že ťa tu niekto zje? Môžeme aj ochutnať z teba? Už sa párkrát stalo, že ma niekto chcel zjesť, ale pre istotu nie. So svojou maskou sa ale jednoznačne najlepšie zžil väzeň, ktorý nielenže utiekol policajtovi, ktorý mal nad ním dozor, ale neustále sa mu darilo utekať aj pred našou kamerou. Tento rok sa do sprievodu zapojili aj zaujímaví hostia. Ja chodím po Slovensku a zachytávam zvyky tej našej kultúry, to znamená, tu aj fašiangy medzi ne patria. A tu ma zavolali do týchto Bánoviec, aby som sa prišiel pozrieť, ako oni tu zaužívanie majú títo fašiangy. A tak som sa zapojil do toho sprievodu a páči sa mi to, že niečo takéto ešte tu stále, je to bez toho a funguje. Väčšinou to býva na dedinách takéto. Ja som rodená Banovčanka, ale teda už sme v Papradne pri Považskej Bystrici. Ale prišli sme podporiť môj súbor. Ako sa vám to tu zatiaľ pozdáva? Super, dobre. Moc sme toho neprešli ešte, ale tak dúfam, že prejdeme až do mesta. Čo očakávate pred mestským úradom? No, neviem, dúfam, že tam bude nejaká chvíľková veselica. To tam roztočíme, hádam. Sprievod sa tentokrát posúval o niečo pomalšie a mali to na svedomí títo vojaci, ktorí mali so sebou dostatok munície, ktorú bolo treba minúť. A čo to dielo? No, my vlastne ideme z fronty a my sme zabludili a tak sme badali nejaký sprievod, tak sme sa pripojili. A tak im strieľame aby ich ľudia videli.
Na námestí Ľudovíta Štúra pred Mestským úradom privítal sprievod primátor Robert Gašparík a prednosta Mestského úradu Martin Gajdoš. Teším sa, že sme sa dnes stretli na námestí pri príležitosti fašiangov. Som veľmi rád a vďačný za to, že dobrovoľní hasiči mesta Bánovce a spoločne s folklórnym súborom Drienovec takúto peknú tradíciu v Bánovciach udržiavajú. Teším sa z tohto podujatia, veľmi rád takéto niečo podporím, lebo to sú typické tradície Slovenska, na ktoré sa dnes koľko razy zabúda. A naozaj veľké ďakujem týmto organizátorom a teším sa na budúci rok. Počas sprievodu na dedinách je zvykom pripraviť v každom dome nejaké to občerstvenie pre túto veselú chasu. V uliciach mesta to až tak neplatilo a hoci sa obyvatelia prišli pozrieť, či už priamo na ulicu, alebo aspoň zamávať z okna, občerstvenia veľa nebolo. Pre všetkých, ktorí sa zúčastnili a prišli sa zabaviť, pripravili aspoň zástupcovia mesta niečo pod zub či na zahasenie smedu. Si hovoríte, že aj vy by ste sa radi pridali, možno so svojimi ratolesťami, no nemáte chuť alebo čas vymyslieť si masku, nevadí. Nech je to také pestré, vymýšľajú si už aj sami masky, neprídu len za nami, aby sme ich my obliekli, čo teda radi touto cestou aj pozývame ľudí na ďalší ročník. Nech sa páči, keď nemajú masku, môžu prísť k nám a my im radi masku požičiame. Organizačný tím by sa v budúcnosti rád vrátil ešte k jednej z fašiangových tradícií, a to k pochovávaniu neboráčky Basy, ktorá bola pred pár rokmi súčasťou takéhoto dňa. A snáď sa podarí obnoviť aj poriadnu fašiangovú zábavu.